Hoši, prvá otázka, myslím si, že úplne klasická. Ako sa máte, ako sa vám darí po farme a čo robíte v tieto sviatočné dni? My sa máme dobre, my sme po vianočných trhoch, čo sme odrobili s Adamkom v Trenčíne. Áno. Ľudia nás tam mali radi, aspoň sa tak robili, tak dúfam, že to tak aj bolo. Takže po farme, ja už som bežný koleják, fungujem, robím si svoje, takže... Super, takže darilo sa v podstate. My sme sa rozprávali, vy ste mali teda stánok v Trenčíne konkrétne a išlo to dobre, hovoríš, hej? Adamko, ty si pomáhal? Áno, ja som tam pripekal, vypekal, zapekal, sem tam niečo aj pripiekol. Sem tam niečo aj pripiekol. Lebo troška to prvý deň mi zhorelo, ale potom som sa už ako zlepšil. Jak si sa k tomu dostal vlastne? Jak ste sa vydali dokopy, že teda, chápem, že ste sa stali kamarátmi na tej farme, Áno. ale potom ste ostali v kontakte a táto ponuka prišla ako z tvojej strany, alebo ty si ho zavolal, Roman? Ponuka prišla z mojej strany a vlastne to bolo v ten čas, keď Adam odišiel z tej farmy a ja som mu hovoril, že aktuálne toto sa bude diať, že idem do Trenčína a budem tam ja, že povedal som, nech príde na iné myšlienky a rozumiem, super. takisto mu zaplatím, ako by tam bol hocikto iný, takže... To je strašne milé. Milé, hoci to iný, ako ďakujem ti veľmi Proste pekne. tak som mu povedal, nech príde a že bude to sranda a tam si stretneš ľudí. Inak toto je podľa mňa horšie, aké by ti, ne? A keby mi nedal nič vôbec. Ne, ale vieš, že však zaplatím ti úplne, aké by sme sa ani nepoznali. Aké by si normálne, však ty si môj podriadený. Zabudnime na všetko, čo sme zažili na tej farme.